Nazdar klíčky, vítam vás u nového videa z Brawl Starsu. Ako som už hovoril, zmazal sa mi účet. Áno, tak však sami vidíte, už som to trochu nahral, mám tu jedného Legendary, takže nie je to až tak zle. Napíšte do komentárov, či sa vám to aj vám stalo. Tak a môžeme ísť vyskúšať solo showdowny. Takže však vidíte aj na mojich gemoch, aj na mojich pohárikov, že sa mi zmazalo, takže môžeme ísť na to. Takže som zvedavý, či vyhrám. Tak. Aha, tam som ja, tuto. Aha, tu je môj klon. A čo neútočí? Klon, haha. Aha, tuto sú dve. Zrýchlím. No dobre, už mám idem ešte tam. Jau. Dobre, nič som nepovedal, nič som ti nepovedal. To, čo si urobil, Edgarito? Dynamite, to bol môj. Ty dostaješ. Poď sem. Ty budeš žrať takto, Bobík. Ja tu zrýchlím. A už si dead. Brácho, ani tie dynamity ti nepomôžu. Ha? A čo urobíš? A už vidíš. Trial pohárikov sú pre mňa. Super Rare. Čo mám? Obarili ho. GG do komentárov. GG. Nový Brainrod, keď natáčal zrovna video Barley. GG do komentárov napíšte. Hák. Ideme ďalšie kolo. No, zvedavý. On má jeden sáp. Znovu môj klon. Čo majú s tým? A Edgarito, nenávidím Edgarito. Ty si dobrý. Koľkatý? 10. -1. Idem si vyskúšať hrať Barleyho. Nejaký skiník. Ale a tento skin si bude ušetriť. Na budúcom videu ho už bude mať. Už ho kúpi asi. S Barley musím vyhrať. Poď. Hoď mu to. Však som to hádzal. S Barley neviem hrať, dám si radšej. Jackie. Alebo nie Jackie.
Nitu. Ideme ich rozbiť, litov. Haha, Shelly. Ako sa máš, kamoška moja? Vyhrám. Áno, tak sa mi to Nita ľúbi. Rozbijem ju za teba, Nita. Áno, Nita, teba nezabijem, teba si nechcem. Nita, kľud. Neútočím. Poďme. Tímujme. Ty môžeš, okej? Nie, Spajka nezabijem, daj mi na Majka. Seba nezabijam. Poď mi pomôcť! Mama! Zachránil ma! A Grifa zabijeme. Musíš to zvládnuť sám. Poď. Poď, medveďku, daj labku, pôjdeme na svadbu. Aha, ty chceš ísť zjedavý tutky, dobre. Dobre, tak to uvidíš ešte, kto vyhrá jedavé jednotky. Vyhráva Nita. Tak. Nech sa hanbí borec. Hanbí sa borec. Tak. Ukáž. Dobre, 200 tokenov na Stewa. No, koľko to má? 50, že? Aha, tu je Megabox. Prečo tu nedávajú Legendary? Kedy si tu dávali Legendary? No, tak poďme si dať ešte. Poďme ich tam ešte rozflákať. A teraz, no nic, prehral som. A chcem sa vám ešte poďakovať za 280 odoberateľov. Pre mňa je to už veľké číslo. Takže... Jak chcete ešte rivalsy, tak povedzte, natočím ich. To je ešte za dobrým týpkom. El Primo, ty si tu. Boj sa ma, El Primo. Už by zabili môjho Vacka. Táto, to tak, ty podá férovku. To je. Na férovku nechceš ísť. Dobre, ty chceš ísť na férovku. Tara, chceš ísť na férovku. Hovorím, chceš ísť na férovku. Proti mne nikto nechce ísť na férovku. Ani Barley. Poď na férovku. Na férovku, Barley. Poďom, Penny, na férovku, jasné, že... Takže daj ty na férovku. Po tebe hodím. Ome, boj sa, Barley. Áno, Maco. Áno, zabilo ma to, že sa nehanbí, Barley.
Vybavené. 500. Čo pôjde? Blingy! Yes! Ešte. Čo je najbližšie, dobre. Týto, potom toto. Poko. Dobre, aké má skiny Poko? Idem sa pozrieť, aké skiny má Poko. Poko. Skiny ja chcem. Mariachi corazones. Ešte idem. Som zvedavý, posledná hra. Som zvedavý, či vyhrám. A jasné, že vyhrám. Idem na férovku. Na férovku proti ním. Pojede na férovku. My na férovku. Keď si taká dobrá my. Keď si my. Ideš na férovku. Výborne. Výborne, Maťo. No, tak nebudem to už držať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Jak áno, dajte like, odber, zvoneček a zatím nazdar. Čus. Anita vám to hovorí. Dajte like a odber. A ešte vám to povie aj Cole, Rico, všetci, kto majú zbrane. Aj Bu, potom aj Frank, aj Bibi. Vidíte, jak na vás ukazuje? A potom aj vidíte? Hovorí vám to Sugar. Tak, zatiaľ čau!